Tak to začína film, hej? V roku 1995 som sa rozhodol, že budem DJ, čo je pekne dávno. Chcel som v hudbe precítiť niečo nové a ukázať ľuďom, že aj tento štýl má v sebe silné emócie. V roku 2021, po veľkých obmedzeniach, som vďačný za každé stretnutie s vami spolu s hudbou. Rok 2020 bol pre mňa obrovský prelomový, pretože zahrať si na miestach, ako Spišský hrad, UFO v Bratislave, EKG Solo Wake Lake, hrad v Kešmarku a odohrať leto na Zemplínskej Šírave je najviac a uvidíme, čo bude ďalej. Toto je kúsok mňa a vás v spojení s hudbou. Poď. Kámo, celý rok sa chystáš. Potom ťa na 3 mesiace zatvoria. A keď už ťa pustia, máš rúško. A potom chystáš akcie. Celý čas som trpol pri kompe. Druhýkrát som preložil hrad. A vlastne prídeš na akciu a trpneš, či to vôbec vyjde. Hudba je pre mňa spôsob vyjadrenia mojej osobnosti. Pretože už aj z môjho znamenia, ja som znamenie ryby, je to taký, že máš akože zasnený svet, že máš nejaký akože veľký oceán, v ktorom plávaš. A pre mňa je hudba spôsob vyjadrenia toho, čo mám v sebe a častokrát, alebo respektíve keď som bol mladší, som to nevedel v sebe zadefinovať, že ako by som seba mohol prezentovať, aby to nebolo také, že konkrétne v tom mojom svete je to o tom, že na ten správny moment si počas toho setu počkám a presne viem, kedy to je, že tedy to môžem vyjadriť, že mám to v sebe, idem a potom to tam vôjde. A to je pre mňa hudba, znamená pre mňa absolútne životný štýl, všetko je tomu podriadené. A to som proste ja. To je hudba pre mňa. Že som to ja. No a našiel som si k nej sám cestu. Či už rôznymi nahrávkami, alebo sledovaním telky. A vždycky mohlo tam byť 1 500 000 rozprávok, alebo neviem čo. Ale vždycky ma zaujal hudba, videoklip. Nejaký zvuk a to bol pre mňa hudba a od môjho úplne úcleho detstva mi to zmenilo život, že celkovo zvuk vo mne evokoval, že ma niečo, že som sa na niečo fokusoval a toto bolo ono. Nebol to žiadny okolitý iný svet, ale bol to proste zvuk ako taký a to mi zmenilo život. Kto je hudobník a kto žije s hudbou, nežije normálny život a nikdy ho žiť nebude. Pretože tá hudba má strašne veľa podôb a ak sa stretnú hudobníci, či už je to jazzman, alebo je to bubenník, alebo je to DJ, alebo je to človek, ktorý napríklad má aj rentálovú firmu, tak sa dokážete o hudbe rozprávať v takých modifikáciách, ktoré bežný smrteľník po 5 minútach odíde a proste ten rozhovor nedá. A teba to proste fascinuje, že ako tá hudba dokáže byť prepojená cez všetky segmenty, ktoré ju vlastne tvoria, či to už od kreácie hudby, alebo od samotného realizovania stage-u, alebo všetkých týchto vecí. Takže to je to dôležité na tom. Soundcheck jak oči. Ešte 15 minút a prestane pršať, prosím.
A to, čo ma posúvalo vpred, bol, myslím si, že svetová úroveň. Že ja som bol tak ako vnútorne v dobrom naštvaný, že v tom mojom okolí to nerobí nikto tak profi, tak svetovo. Že vždycky tá postava DJ-a, som si ju porovnával, ako je to vo svete, ako je to u nás. A vždycky ten model toho DJ-a bol vždycky nejaký týpek, ktorý bol úplne v rohu, nebol nasvietený, len aby tam bol, len aby tam hral, aby niečo hralo, aby išlo nejaké svetlo. A vo svete, keď ja som bol akože úplne že malé dieťa, bol DJ, bol najväčšia ikona, že pred ním proste stálo x tisíc ľudí a on bol proste tá hlavná ústredná postava. Proste pre mňa to bolo také isté, ako keby máte nejaké divadlo, nejakú divadelnú scénu, prídete do divadla a herec bol niekde v rohu za oponou a tam by hral a vlastne tých divákov to ani nezaujímalo a vlastne na čo by to bolo celé dobré. No a potom bol veľký zlomový moment, keď v 90. rokoch, v roku 97-98, sa zlomil vlastne svetový rekord, ktorý je doteraz veľmi platný, že na jednej party v Berlíne, na Love Parade, prišlo na jednu party 1 800 000 ľudí, čo je asi momentálne asi najväčší svetový rekord. A hlavnou ústrednou postavou boli DJ. A ja som si povedal, že presne toto je tá vec, ktorú chcem dosiahnuť, že nepotrebuješ mať niekedy kapelu, alebo tak, že ten DJ odohrá rovnako kvalitný rovnako kvalitné vystúpenie ako kapela a že je ústrednou postavou, pretože vo svete to funguje. To strašne veľmi dlho trvalo a to bola pre mňa najväčšia akože motivácia, že jednoducho ten DJing je... Ten DJ je rovnaký umelec ako človek, ktorý vie super malovať, ako ktorý vie zahrať na gitare. Jednoducho je to človek, ktorý vytvára emóciu a to sa pre mňa rovná umelec, takže to som chcel tým dosiahnuť, že aby DJing bol braný ako umelecká sféra, čo bolo pre mňa totálne podstatné. Spišský hrad bol pre mňa nedosiahnutelný cieľ. Už len kvôli tomu, že žiadne party, respektíve mohli sme ich na prstoch spočítať, že sa tu diali na Slovensku. Boli také party, Beckov a tak. Ale Spišský hrad je najväčší hrad v Strednej Európe. Je z 12. storočia, je to UNESCO. To znamená, on má atribúty toho najmajestátnejšieho, čo tu máme na Slovensku. A urobiť tam žúr je... Alebo keby sa to podarilo, bolo pre mňa... Že, tak toto keby niekto dal, tak si poviem, že koko, že je to najväčšia podsta. Kámo, nič som nespal. Akože spal, ale furt som pozeral predpoveď počasia. Pretože ja som v takom strese. Kúkaj ešte. Baus. Vítaj. Oj, najlepšie ranejky ever. Nech sa páči, dobrú chuť. Najlepšie. Kavička môže byť trestná. Čaj si dám, ak je. Čaj, a ktorý mám? Alebo máme espresso? Tak zdám si espresso z malé. No, máme espresso. Tak. No, najlepšie. Pán Božko, ja som bol normálne, teraz sa musím prezradiť. Ja som, vidíte, veriaci človek a v štvrtok, jak sme dali rozhodnutie o 12:00, tak 11:58 som išiel do domu Svätej Alžbety v Košiciach a som si normálne v prvom rade som si klakol a som sa pomodlil a slnko vyšlo, chápeš, búrka včera jak prasa, každý deň pršalo a teraz nech to vydrží proste, teraz je slnko proste. My sme to presunuli z minulého týždňa, kedy totálne pršalo a teraz to bolo také, že 50-50, ale je šéfka pani Daška na hrade, ktorej 100% verím a ktorá, myslím si, že 100% verí mne a ona mi povedala, že poďme do toho, že zvládneme to. Tak sme povedali, že OK.
A kokos, prestalo pršať, je tam pekne. Ja som veľmi rada, že práve tento rok sme na Spišskom hrade urobili taký produkt, že hudba z hradu. Tak nám to úplne zapasovalo do našej koncepcie, lebo sme chceli ponúknuť od najmladších ročníkov po najstaršie ročníky nejaké produkty pre návštevníkov a urobiť z dolného nádvoria taký kultúrny priestor. A som veľmi rada, že v podstate zahajujeme alebo začíname túto našu sezónu práve týmto produktom Sunset Boulevard a dúfam, že to vyjde a bude to mať úspech. A ja som opäť videl v zahraničí, že to proste ľudia robia, že my tú históriu môžeme spájať s mladými ľuďmi, len sa ku nej musíme nejakým spôsobom dostať. A na základe tej histórie vlastne môžeme aj tie spoznať tie veci, ktoré sa udiali aj na hradoch, pretože v tých storočiach pred nami bolo úplne normálne, že tam boli rôzne, ja neviem, bály alebo proste niečo, čo sa tam udialo na dvoroch, len to malo trošku iný, akože inak to vyzeralo celé. Ale ten vibe tam bol, pretože na hradoch sa vždycky robili zábavy. No a ja som chodieval x rokov proste okolo a to som si povedal, že kokože raz. A vždycky som mal v aute zapnutú hudbu a som si povedal, že tam by som raz chcel byť. A trvalo to 10 rokov, kým som sa k tomu odhodlal. A tá situácia k tomu dospela, že OK, idem napísať mail, musím sa tam dostať, pretože to bolo... Tí ľudia, ktorí obhospodárujú tieto hradné komplexy, si myslia, že je to niečo zlé táto hudba, ale práve naopak prišlo tam super inteligentné publikum a vtedy pochopili, že mladí ľudia sa takýmto spôsobom bavia a môžu vlastne aj históriu spoznať na základe takéhoto niečoho. Takže bolo to sklbenie viacej veci dohromady. No a napísal som mailovalo sa veľmi dlho a podarilo sa to. Takže potreboval som na to nejaký čas vyzrieť, aby to meno vedeli, že je to dobrá party a že je tam hlavne nejaký zážitok v tom, že není to len dajme si na hrade party, ale že je to niečo viac. To znamená ten západ slnka, denné prevedenie po hrade, po hradbách. A je to najdôležitejšie hranie v mojom živote. Toľko ľudí mi drží palce a toľko ľudí tam chcelo ísť. A dneska mi písal Čávo, že jeden týpek tam zo zdravotných dôvodov nemôže ísť, že predal lístok za 7 sekúnd. Je to fakt asi, to je najdôležitejší kick v mojom živote. A toľko noci nespania, nervozity. A mám najlepší tým na svete, či už za kamerou, alebo všetci tam, na všetkých sa môžem spoľahnúť. Je to masaker, no. Chcem, aby to strašne vyšlo, lebo cez deň ešte ľudia na mojej party na hrade netancovali v 12. storočia. Prenajaci niečo také veľké, nonsense. Takže teším sa, no. Je to o ľuďoch celé, ale som taký plný emocií. A príjem hudbu. Hýbo pred houseovou akciou, chápeš? Spišský hrad a história o tom, že či to vybaviť, či to bolo ľahké alebo nie, je jedna veľká náhoda. Pretože ja som, keď vlastne celá táto situácia korona začala, tak ja som vedel, že denné party sú cesta, pretože dovtedy tie nočné eventy neboli až tak akože dovolené, potom sa hovorilo, že koľko zrazu ľudí, zrazu bolo iba 100, potom bolo 500 a potom bolo 1000. No a ja som vedel, že mne na denné eventy ľudia chodia a majú ich radi a to, že sú na nejakom netradičnom mieste, tak všetci boli z toho hotoví. No a Spišský hrad bola jedna absolútne obrovská náhoda, pretože som na Instagram, na story napísal, že kde by som mohol zahrať svoj projekt Sunset Boulevard, to znamená Západ slnka. A ozval sa mi týpek s frajerkou, ktorí mi povedali, že my vieme vybaviť Spišský hrad. A hovorím, no jasné, že to nikto nedokáže vybaviť, že to sa proste nedá. A oni za priebehu pol dňa všetko obvolali, to bola proste Livka, ktorá to vybavovala aj so Samom, tak jej teta má reštauráciu, kde ľudia z hradu chodia radi jesť. A oni sa opýtali, že či by som tam mohol napísať mail, že on má takýto a takýto projekt. Tak som im musel rozpísať celý mail, musel som im ukázať históriu, že už som hral na Trenčianskom hrade, že som hral jeden Sunsety. Takže som im to posielal, vypracoval štúdiu a musel som im to posielať, mailovali sme to.
A na konci celej tej konverzácie tá pani povedala, že áno, ideme do toho. Takže bola to za prvé jedna obrovská náhoda a za druhé to bolo mailovanie a vybavovanie a ten osobný kontakt už bol taký, že OK, ideme na toho a ja som do toho, ja som tomu nechcel veriť, že kokos bude, že prenajací hrad z 12. storočia je masaker. Čau. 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 Zvuk a tieto veci poriešené už 4, aké sa vrhneme na svetlo a tak to pôjde, vieš? Tak ale gro už je spravené však. Hej. Kostra je hotová. Tak. Aha, čau sa, wow. Everybody 27. Yeah. Kde býva Elon Musk? Dám v tej Číne, povedz ty, Japončík. Á, ťažko. Takto. Najhrubšieho zrna, kokos. Ktorú? Chceš zabíjať. Učiteľný čau sa bál, toto je nazdar. Moja milovaná žena poslala takúto výzošku a teraz dokončila. Robila to asi 2 týždne a namakala sa, to bude za mojím stageom zajtra. Makravila. Robotky! Ja na to! Vážne robotky! Pozeraj! Vidím.
status, aby si si zapísal. Takže začíname od vstupu, respektíve od cesty, to znamená, tam budem chcieť vidieť, ako to ide, jak tam budeme prichádzať. Bavíme sa už o samotnom sobotnom dni, jak ide tá cesta, jak tam budú ľudia chodiť o polpiatej. Na vstupe budú babi v dobových kostýmoch, bude veľmi podstatné, a potom prichádza emócia. Proste ísť tam autom po tých serpentinách a povedať si, že jedna vec, tu hrám, to bol taký pocit, že kokos, je to fakt, že realita. A potom ako promotér, ktorý som bol vlastne teda tiež, to bola moja druhá funkcia, že kokos, toto som si prenajal, vieš, ešte som sa dal poistiť, nech sa nič nestane. Čo som si hrad poistil, ukážem ti. Poistná zlova, pozri sa. Pre mňa to bol majestátny pocit, pretože ja som videl Karla Coxa hrať a všetkých tieto veľké legendy som videl hrať na týchto hradoch a projekt Circle, ktorý je proste vo svete totálne veľmi populárny, má miliónové zhľadnutia na týchto hradových komplexoch. Tak sme sa zase akože k tomu svetu priblížili a vieme to aj my spraviť a Slováci. A pre mňa bola najväčšia hrdosť, že ľudia tancujú cez deň, čo veľmi sa hanbili pred pár rokmi a myslím si, že pred 3 rokmi by to ešte nebolo možné. Ale pre mňa to bola hrdosť, že zase som si nejakú metu povedal, že to raz chcem dať. A jednoducho sa to spravilo a spravilo sa to tak, že ľudia boli na to hrdí, písalo sa o tom všade, zdieľalo sa to všade a strašne veľa ľudí bolo na evente. A vypredalo sa to za 5 minút, takže vypredať Spišský hrad za 5 minút je splnený sen. No a ak by teda nebolo tejto pandemickej situácie, žiadny Spišský hrad by nebol, ale pokračoval by som vo svojich nalinajkonajých veciach, ktoré som mal predtým, a išlo by som normálne letné turné a po všetkých zastávkach a žiadny hrad by sa neudial. Ale to umenie to vždy bolo a predsa aj, keď som aj robil tie hrady, ja som si uvedomil, že vždycky bol ten dvorný šašok, ktorý vlastne aj napriek všetkým tým veciam zabával tých ľudí a bol obľúbený, a bez neho by možno, že ten král niekedy nezvládal tú ťažkú situáciu, keď bol, ja neviem, možno mor alebo niečo také, to som trošku nadnesol. Ale to umenie je, si myslím, veľká obeta, čo sa týka rodiny, známych, nočného života, presúvania. Ja som po dvoch veľkých autonehodách, ktoré sa mi stali v noci, tak som rozbehol taký môj akože najväčší projekt, že som hral na Spišskom a Kežmarskom hrade. Takže to bolo, keby není korona, tak to sa neudeje, a to bolo také, že jak sa to podarilo, lebo Spišský hrad je UNESCO, hej, takže pamiatky, ktorá je naozaj, myslím si, že z nejakého 12. storočia, tak sa tam podarilo dostať aj tanečnú hudbu, čo bolo, že wow. Kedy sa nedá v našom segmente nič rozvíjať, ale rozmýšľaš nad tým, že čo by si mohol rozvíjať, a pritom zabúdaš rozvíjať samého seba. A to je najpodstatnejšia vec, že objavovať sám seba a tú svoju hodnotu rozvíjať. A to je strašne podstatné, pretože my sme sa v tom uponáhľanom svete, ktorý predtým bol, prestali venovať sami sebe. A to je najdôležitejšia hodnota, tak ako je jednotka času veľmi dôležitá, tak potom je vlastný človek vo vnútri, ktorý v tebe je. A ten je podstatný, aby si ho rozvíjal, pretože potom vzniknú tie skvelé nápady, tak ako vznikol proste Sunset Boulevard na Spišskom hrade, ktorý dal dokopy aj strašne veľa ľudí, ktorí sa na tom, či už rentalovo, alebo filmovo, alebo hoci ako, dali dokopy, a vznikli tam strašne silné väzby, a tam si ľudia uvedomia, že OK, sme tu preto, aby sme nielen ten svet nejak prežili, ale aby sme ho žili. A to ja si myslím, že je veľmi podstatné. Počasie sa podarilo, Pán Boh je s nami. Ďakujem ti veľmi pekne, Pane Bože, a idem hrať. Je to ten okamih, na ktorý sme všetci čakali. Je tu už veľa ľudí a idem hrať. Mal som o 6:00, idem im spraviť prekvapenie, idem hrať o 5:30, o 10 minút. A strašne sa na to teším, bude to super. Tak poďte, ak to bude vyzvedenia.
Telník mám, kľúče mám, šiltovku nepotrebujem. Čau, sa bavím. Yes. Išiel dole pre mňa. Za tými ľuďmi proste prídem, podám im ruky, porozprávam sa, odkiaľ sú, prečo na tú party chodia. A veľa častokrát mi pomáha, že ak mám na to čas, tak sa rozprávam s ľuďmi o ich životných príbehoch. To znamená, že veľa ľudí sa chodí vyventilovať, čo sa týka party, alebo respektíve majú nejaké príbehy, ktoré mňa ako človeka veľmi zaujímajú. A s nimi aj prepojená hudba, že pri nejakej, ja neviem, krutej emocii, ktorá sa im stala a bola nepríjemná, tak im možno hudba pomohla, alebo potom častokrát sa stáva, že osudové lásky manželstva boli na mojich parties. Takže ja si myslím, že príbehy, ktoré vznikli počas party, sú veľmi dôležité a ja si ich rád vypočujem, aj od toho závisí akože môj DJ set. A že dávame im stále pocítiť, že oni vlastne tvoria ten celý môj svet, alebo celý náš svet DJ-ský. No, ťažké chvíle. Ja si pamätám jednu najťažšiu. Respektíve, áno, jedna najťažšia je tá, že som mal asi všetky aplikácie o počasí. A to bolo úplne šialené, že každú hodinu alebo každých pár minút tá aplikácia na počasie alebo počasie ukazovalo, že to bude úplne inak, ako to bolo celé. A rozhodol som sa, že zariskujeme. No a najťažšia chvíľa bolo tá, že v celom okolí začalo pršať hromy blesky a nám začalo trošku poprchať. Tam sa to vlastne stoplo na chvíľočku v rámci bezpečnosti. Bombo, poď sem. Možno, že sa tomu vyhneme. Dajme si tú pohodinku, po pohodinke uvidíme. My to vypneme, no keď tak to zapneme znova. 15 minút pauza. 20. Nie, vôbec. 15 minút pauza, 20, uvidíme. Teraz to prejde a potom tam nebude nič. Dáme si technicky, aby sme ošetrili 15 minút pauzu, aby nás tu nekoplo. A o 15 minút hráme, prosím, akceptujte to, dobre? Zatiaľ pár. Veľmi pekne ďakujem, že to akceptujete. Sme povedali, respektíve sme vyhodnotili, že ľudia nech sa idú skryť a pršalo 5 minút alebo 3 minúty, kropilo trošku a všade blesky. No a už sme boli pripravení na to, že vypne sa elektrika, zruší sa event, že jednoducho sa to presunie, že počkáme. No a policajti teda prišli a to mi teda Mike Saxy ako človek, ktorý sa staral o stage, nepovedal, že už boli pripravení na, že hlavný istič vypnú, aby sa teda niekoho netrafil blesk, pretože všade sa blískalo. A ja neviem, čo sa stalo v tom momente, ale v tom momente jediných nás nezlialo. A tam som si hovoril, že Pane Bože, že ja chcem iba, že 2 hodiny, že fakt si dobre zahrať. Všade bolo zamračené a teda zamračilo sa. No a v tom okamihu, jak som si to uvedomil, jak som si povedal, že Pane Bože, že fakt potrebujem chvíľu, prestalo pršať, na aplikácii sa ukázalo, že je pekne. Dalo sa dole proste môj stan, vytiahol sa za mnou to pekné makrame, čo mi moja Mirka spravila. Timo!
A vyšlo slnko a normálne zapadlo. A to bol ten magický moment, že koľko z 10 rokov vysnených je proste tu a ešte sa to aj malo stať. Takže ten DJing bude vždycky o tej atmosfére, lebo ja si myslím, že 15 ľudí síce spraví atmosféru, ale 1500 ľudí vždycky urobí ten vibe, kde si nájdeš tých nových kamošov a všetko. A je možno dobré, že sa to na chvíľočku zastavilo, napríklad taký ostrov Ibiza po 52 rokoch nehrá. A teším sa na ten moment, na tú party, keď sa povie, že môžete. Takže to bude veľmi silné. Netreba sa o ten DJing bať. Že stále to bude o tom vytvoriť tú atmosféru a keď príde proste ten kopak, že si zakričíš a že stretneš rôznych ľudí z konca sveta, pretože tá hudba je tu o tom, aby spájala a myslím si, že stále to bude o tom stretávaní sa. To bude tá alma mater, ale čo všetko už bude potom, samozrejme, že bude iný trh, ten virtuálny, ale to už zhodnotím, keď po 10 rokoch uvidím tento film alebo dokument, že ako to naozaj reálne bolo. Ale stále verím na to stretávanie sa a na tú emóciu, ktorá vznikne pri tom prvom kontakte s ľuďmi a ľudia versus hudba. Aké to malo presne byť. Video, bolo to epické. Prešilo to všetky očakávania a pokračujeme v tom. Táto akcia bola najlepšia akcia na historické pamiatky, ako som kedy zažila. UNESCO. Božský, stalo to za to si z Česka. Wow, a odkiaľ ste došli? Z Olomouca, z Jižních Čech. Wow, respekt. Myšľam, že ideme ešte na Širavodaj. On na tým rozmýšľal. Ja na tým rozmýšľam, že ideme ešte na Širav. Afterka. Afterka je vždycky najlepšia. Pamätajte na to. Chápeš, všade burka a tu nie. No, no chlapci,
Je to vaše, pomeň na to. Zaráda, je to teplé. Vidíte, no. Je to teplé. Ešte na šírov. Na pol tretej hrane. Ideme ešte na ďalšie hranie. No na ďalšie. Hrad bol do plusu. Ideme na Zemplínsku šíravu a mám closing set od pol tretej do štvrtej a potom nech mi dajú nositka. Už teraz ti hovorím, že budeme späť v autíka, mám spomenie. Pár rokov dozadu, respektíve 20-25 rokov dozadu, keď som začínal hrávať, Spišský hrad bol takým tým momentom za tých 20-25 rokov, ktorý som za pultom, že naozaj ľudia prišli kvôli tomu elementu, kvôli ktorému to robí vlastne každý DJ. A aj na základe obmedzení nám vlastne tú hudbu vlastne nikto nezobral, že ona tu stále medzi nami ostala. A ja sa z toho teším, že Slováci pochopili, alebo sú tak vnímaví a tak horkokrvní v dobrom slova zmysle, že hudbu vnímajú ako prvok, ktorý vlastne na základe ktorého prišli a nehanbili sa tancovať cez deň, na základe ktorého prišli a spoznali ľudí z jedného kúta, druhého a naozaj vytvorili celok, kedy sa nepretekali v tom, kto ako vyzerá, kto ako je oblečený, ale vnímali sound, že toto je element, ktorý ich vlastne všetkých spojil. A videl som to na takom, a to asi Kubovi Čau sa bav, ďakujem, že to bol, lebo on pôvodne ten Spišský hrad mal byť na inom mieste. A on potom bol v takom kruhu, čo mi teraz dáva takú symboliku, že tí ľudia sa dali do kruhu, dookola a vlastne boli jedna jednota. A to je veľkým takým môjim odkazom, že ja som toto stále chcel robiť kvôli tomu, aby ľudia boli na seba pozerali a boli každý na seba hrdí, že ako tancujú, ako to vnímajú a keď prišiel nejaký moment, že keď hrali husle, tak úplne všetci zatvorili oči, dvihli ruky, mali zimomriavky. A videl som tam tie objatia medzi ľuďmi, ktorí boli v tom kruhu na jednej strane, na druhej, ale ten kruh ich dal dokopy a zrazu proste boli jedna jednota. A toto je Sunset Boulevard, že je vlastne najväčšia atrakcia, ktorá je na celom evente je vlastne zadarmo, čo je vlastne západ slnka. A každý naň čaká a pritom to máme každý deň, ale je nejaký projekt Sunset Boulevard, západ slnka. A presne tú atrakciu, ktorú má človek zadarmo každý deň, tak je pre neho tá najhodnotnejšia. No a v tom kruhu sa vlastne ukázalo, že tá človečina a že tí ľudia sa nestretávali celý čas, 4 mesiace, a zrazu sa stretli na jednom mieste za úžasných okolností a pri hudbe a zrazu si proste povedali, že OK, toto je ten moment, kedy si užijeme ten deň, zapadá slnko a je jedno, z jakého kútu sme a že proste to tá hudba celé spojila a jedno úplne, kto tam bol, či tam boli z Čiech, či tam bolo zo Slovenska a pre mňa to bola odpoveď na to, že v ľuďoch je stále to dobro. Minút oddych. We'll be right back.
There were a lot of people there. All